Takže tu je zásielka. Na odber genetického materiálu budete potrebovať iba takýto nôž, keďže sa jedná o krvnú vzorku, ale samozrejme nebudete si robiť odber nožom, ten potrebujete iba na prerezanie týchto pečatí Clock Foundation, ktoré sme si prerezali, ktorá obsahuje najpresnejší test na svete Grimage. Detaily toho, akým spôsobom sa robí automatický odber. Pozrieme do odberovej samotnej sady, čo tu všetko máme. Takže tu vidíme, je sterilne zabalené odberové zariadenie Taso Plus, ktorým si môžete urobiť sami odber minimálneho množstva krvnej vzorky priamo vy doma. A plus je tu obal na túto maličkú skúmavku, ktorá vlastne odoberie vzorku z tohoto zariadenia Taso Plus, ktoré si nalepíte na rameno. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Niečo na dezinfekciu. OK, takže toto je to zariadenie, je sterilne zabalené, Taso Plus, je samotný odber. Je to takáto malá drobnosť. Na gombíku je kryt, ktorý tam zatiaľ nechám, kým si to nenalepím. A tu je krytka, s ktorou sa to odlepí. Čo je vo vnútri? Nie je tam vidno vôbec nič, len maličkú medzierku. Pravdepodobne tam bude malá ihlička. Čo je však dôležité, predtým ešte musím aplikovať ampulku odberovú na toto zariadenie. Takže odšrobujem kryt. Tá ampulka je mierne zvlnená z boku a nasuniem to sem. Drží to perfektne, netreba to nejak tlačiť ani šrobovať. Takže takto je to pripravené. To zariadenie, gombík máme ešte stále s krytkou a je tam samolepiaca časť. Takže teraz si to nalepím na rameno a krytku dám dolu. Gombík zatlačím až dolu. Vôbec nič som necítil, len veľmi jemne niečo puklo. To je všetko. Teraz to pustím a len budem čakať. Takže môže to asi zabrať minútku, kým začne natekať krv do skúmavky, takže čakáme. A teraz nabehla prvá kvapôčka, celkom intenzívna. To, že je ten tok veľmi pomalý, je aj pravdepodobne daň za to, že to takmer absolútne nie je cítiť ako pichnutie. Pichnutie nie je cítiť vôbec žiadne v podstate. Jediné, čo som počul, bol veľmi jemný zvuk, keď som zatlačil to tlačítko. Veľmi jemné prasknutie. Ale pocit nejakého vpichu absolútne žiadny. To je na tom geniálne. Je to takmer neviditeľné, ale veľmi tenučkým pramienkom tam stále pribúda tej vzorky. Už je tam skoro centimeter. Pribúda to veľmi pomaličky, môže to trvať zhruba teraz asi 5 minút a mám tam 7 mm zhruba, alebo centimeter. A malo by to mať asi výšku 1,5 cm. Je tam riska, že pokojne aj 10 minút si treba počkať. Teraz tam máme zhruba toľkoto, 1 cm aj niečo. Ale keďže to ide, chcem mať istotu, že je to po tú hornú risku, horná, ktorá je tam naznačená, tak ešte chvíľku tomu dám čas. Nie je to vidno ako nejaký prúd alebo nejaké kvapky, ale je tam veľmi tenučký pramienok po okraji tej skúmavky. Zariadenie drží celkom dobre, takže momentálne už mám skoro 2 cm na výšku a myslím, že to už bude aj celkom dosť. Doporučujem si pozrieť predtým, kde je tá riska, možno si to ešte naznačiť fixkou, lebo nie je to dobre viditeľné, keď to máte nalepené. Aby ste to videli priamo z toho miesta, kde sa pozeráte, ako je to nalepené. Sú to vyše 2 cm, ten stĺpec. Takže myslím, že to bude stačiť. Trošku bližšie, aby sme videli detaily. Tak toto vyzerá teraz. A zariadenie jednoducho odlepím iba, nič viacej. Drží to veľmi dobre. Takže ostalo to takto. Vnútri je malá kvapka krvi. Tu mi ostala maličká kvapočka krvi, ktorú si utrem. Nie je cítiť žiadnu bolesť, žiadny problém. A môžete si to zalepiť priloženým leukoplastom. OK.
OK. Teraz vidno pramienok, ktorým to natekalo do tej ampulky. Vidno, že som ďaleko aj za tou maximálnou, teda minimálnou požiadavkou, čo bola tá druhá čiarka. Takže vzorky mám dosť. Vytiahnem to iba z toho aplikátora. Ide to veľmi dobre, ľahko. Aplikátor samozrejme je jednorázový, je potrebné ho zahodiť. Netrčí z neho žiadna ihla, žiadny problém s tým nebol. Jednoducho krásne to len natekalo ako malo. Ampulku zavriem. Pevne. Koľkokrát premiešam. Cítiť, že to hrká, takže niečo v tom je. 10 krát minimálne. Ampulku vložím do tohoto sáčku. Tu je FET pripravený, takisto. Okay, tuto v hornej časti je dierka, je to sáček Biohazard. Ampulka je tu na bielom pozadí a následne preložím na toto miesto, zalepím. Bude to hermeticky zavreté, sterilné. Toto celé vložíme ešte raz do tejto krabičky bielej. OK, máme krabičku, návratová obálka na DHL-ku, stačí to odniesť na najbližšie miesto a je to.